Rodičia si za obedy detí priplatia. Deň narcisov v Trnave. Spájanie trnavských univerzít. Ministerstvo školstva, vedy, výskumu a športu od marca navýšilo finančné pásma na nákup potravín v školských jedálniach. Vďaka tomu môžu deťom variť zdravšiu a rozmanitejšiu stravu. Ceny potravín sa za posledný rok na základe stúpajúcej inflácie rapidne zvyšovali a v školách a školských zariadeniach bol problém za tú stanovenú stravnú jednotku navariť tú stravu pre tie deti. Museli sme obmedziť pokrmy z jedinového mesa a obmedziť, alebo lepšie povedané, úplne vylúčiť meso hovädzie, lebo tieto boli tak drahé, že sa nám do toho finančného limitu nezmestilo. Finančné pásma určujú rozpätie nákladov na jedno jedlo. Z celkových piatich sa od marca Trnava posunula do tretieho. Sme si urobili na základe spolupráce s vedúcimi našich jedálni, či v škôlkach alebo v školách, taký prepočet a videli sme, že koľko asi by sme potrebovali na to jedno jedlo. Sme videli, že tá stredná cesta, to tretie finančné pásmo po novom, by nám malo úplne že stačiť a prax ukazuje, že postačuje. Pred situáciou teda nebolo možné to mať tak často, teraz majú pravidelne, každý deň sa snažím, aby mali čerstvé ovocie, aby mali vlastne tie ovocné šaláty, zeleninové šaláty, viac menej ku každému jedlu. Obdovozili sme hovädzie meso, ryby, kuracie meso, veľmi sa zlepšilo podávanie ovocia, mohli sme podávať aj tvarohové dezerty. Rodičia zmenu pásiem pocítili. Za stravu v škôlke zaplatia o 13 eur viac, na prvom stupni základnej školy o 15 a na druhom takmer o 18 eur viac. Reakcie boli rôzne. Nie každému sa pozdávalo to, že bude musieť teda za tú stravu platiť viac. Nie každý považuje tú kvalitu tej stravy v školskej jedálni za postačujúcu, ale bohužiaľ my sa musíme riadiť normami, ktoré nám predpisuje ministerstvo. Samozrejme je to asi pre nich viacej, ale teda snažím sa im vysvetliť to vzhľadom na to, že inflácia na Slovensku je bohužiaľ taká, aká je a tie suroviny sú naozaj veľmi drahé. Vidíme to aj v obchodoch ako obyčajní ľudia. Niektorí boli teda veľmi prekvapení výškou sumy, ale po vysvetlení to brali ako nutné zlo, by sa dalo povedať. Jednoducho taká je doba. V budúcnosti by deti v Trnave mali mať nový jedálniček zohľadňujúci stúpajúcu tendenciu alergií a intolerancií, predovšetkým na lepok. Natália Tramitová, Mestská televízia Trnava. Žltý narcis je symbol boja proti rakovine a zároveň spomienka na tých, ktorí svoj boj už prehrali. Ťažko by sme našli človeka, ktorého by sa táto zákerná choroba nedotkla, aspoň sprostredkovane cez inú osobu. Boli Trnavčania na deň narcisov štedrí? Ľudia sú rôzni, nájdú sa teda aj takí, ktorí nechcú prispieť, ale potom sa nájdú ľudia, ktorí prispiejú veľmi radi, sú štedrejší, či už vyššieho finančnou čiastkou ako 20 eur napríklad, alebo aj teda ľudia, ktorí prispievajú v priemere 1 euro, euro 50. Viete čo, ono bežný peniaz je 2 eurá, čo je akože, viete, keď to bolo v korunách, to bolo 60 korun, to je dosť, áno, ale mám takú informáciu, že v škole dostali do pokladničky 100 euro. Narcisy rozdávali v Trnave dobrovoľníci zo stredných a vysokých škôl. Okrem nich sa do zbierky zapojili aj zdravotníci. Teraz máme v uliciach ešte akože študentov, no ale máme tých rozdaných, akože by som povedala, okolo 16 tisíc. Takže to je celkom slušné. Ja zvyknem prispievať na deň narcisov pravidelne, pretože aj v rodine máme osobnú skúsenosť s tým, že niekto z členov rodiny mal rakovinu. A myslím, že je dôležité si to pripomínať. A ja som prispel za seba aj ešte za kamošov a prispel som 5 eur. Tí ľudia potrebujú tú pomoc. Jednoducho ju potrebujú tú pomoc. A keď sa dá, tak prispejme. Ja som to sama osobne zažila, viem, čo je to tam. Tak je to všetko dobre. Tak ja som prispela sumou 5 eur a rozhodla som sa prispieť kvôli tomu, že je to vlastne bojovanie proti rakovine a táto choroba môže postihnúť kedykoľvek kohokoľvek z nás, takže treba to podporiť, aby potom aj my sme dostali podporu. Je to určite niečo, o čom by mali vedieť všetci ľudia, do čoho by sa mali všetci zapojiť a nielen nad tým prevracať očami, alebo proste nevenovať sa tomu, nedávať tomu svoj čas. Hej, a myslím si, že je to veľmi pekná iniciatíva, veľmi pekný projekt, veľmi pekná myšlienka. Ja už od malička som učená, že proste treba ľuďom pomáhať a toto je jedno z tých dní, keď proste človek môže dať ten malý príspevok a pomôcť proste ľuďom, čo sú v ťažkých situáciách, tak preto tak to vnímam. Ak ste nestihli prispieť, môžete použiť viaceré moderné spôsoby.
SMS, platbu na účet, virtuálny narcis či narcisové produkty. Michal Pažitný, Mestská televízia Trnava. V útorok 25. apríla opäť zasadne mestské zastupiteľstvo. Na programe je prvá aktualizácia rozpočtu mesta na rok 2023, ako aj vytvorenie nových rezidenčných zón v časti Na Hlinách, Kopanka a Vodáreň. Zastupiteľstvo môžete sledovať online na našom YouTube kanáli. Nadšenci železníc si 1. mája jazdou historického vlaku pripomenú 150. výročie začiatku prevádzky parných vlakov na trati Bratislava-Trnava. Vlak vypravia z Bratislavy o 10. a potiahne ho legendárna mazutka. Odchod z Trnavy naplánovali na 12.45. Malé parkovisko pri Mestskej športovej hale na Rybníkovej ulici vo štvrtok 27. a v piatok 28. apríla uzavrú pre 15. ročník Župnej olympiády. Veľké parkovisko pred akvaparkom uzavrú čiastočne. Trnavská univerzita a Univerzita svätého Cyrila a Metoda dlhodobo uvažujú o istom druhu spojenia. Napríklad vo forme konzorcia, ktoré by zjednodušilo administratívno-technické úkony a prinieslo výhody pre študentov. Nazdávam sa, že naše dve univerzity sú jediné na Slovensku, ktoré sú pripravené reálne sa integrovať do konzorcia. Máme na to všetky podmienky, všetky podklady. Školy by tak mohli vytvárať spoločné vedecké projekty, nové študijné programy, vysokoškoláci by získali bohatšie knižnice aj mimoškolské ponuky. Chceli by sme v tomto projekte vlastne zosúľadiť rôzne stratégie, vnútorné politiky, napríklad informačné systémy, stratégiu internacionalizácie, systém kvality, stratégiu ubytovacích kapacít, stravovací systém a tak ďalej. Čiže to, čo by trošku zjednodušilo tým študentom život. Spoločné študijné programy mohli spojením síl, ktoré sú na to nevyhnutné, byť také, ktoré na teraz nemá ani jedna z univerzít. Teda, že by sme rozšírili tú vzdelávaciu ponuku o niečo, čo si samostatne ani jedna z tých univerzít nemôže v tejto chvíli dovoliť. Aby tým študentom vlastne dali pocit, že žijú v univerzitnom meste, v nejakom spoločnom vzdelanom kampuse a priestore, kde nerobíme nejaké rozdiely čiste na tej alebo onej univerzite, pretože vieme veľmi flexibilne a veľmi dobre spolupracovať. Spoluprácu považujú rektori za medzikrok pred skutočným spojením, kedy by z dvoch univerzít vznikla jedna veľká. Alebo mohlo by vzniknúť tretie najväčšie vysokoškolské centrum na Slovensku. Jedno je v Bratislave, druhé je v Košici a tretie bolo v Trnave. A to má zmysel podľa mojej mienky a práve preto sa aj o to pokúšame. Univerzity aktuálne čakajú na rozhodnutie Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu, ktoré rozhodne, či má spolupráca potenciál. Natália Tramitová, Mestská televízia Trnava. Sedí duša moja, telo kráča po kraji, pod javorom splynú naše tela a srdce sa nám. 53. ročník regionálnej postupovej súťaže neprofesionálnej fotografickej tvorby Trnavský objektív pozná svojich víťazov. Do súťaže sa zapojilo 26 autorov z okresov Trnava, Hlohovec a Piešťany. Kvalitatívne sa vždy alebo sa našli veľmi zaujímaví autori a veľmi zaujímavé diela, fotografie, ktoré nás zaujali s tým, že majú nejaký určitý presah do ďalších tém, nejakým spôsobom odzrkadľujú to, čo sa v spoločnosti deje, alebo odzrkadľujú to, ako premyšľajú súčasní aj mladí ľudia, ale zároveň aj možno staršia generácia. Súťaž rozdelili do 4 kategórií. Do 15 rokov, 15 až 25 rokov, autori nad 25 rokov a bez rozlíšenia veku. Kategóriu najmladších ovládli súrodenci Sekerovi z Modranky. Obaja začali s fotením po vzore svojej mamy, ktorú taktiež ocenili. Nechala som im voľnú cestu a keď som videla, že k tomu inklinujú, tak som im ukázala to, čo viem a dala som im voľný priestor. Najlepšie fotím filmkali boli typní. Páči sa mi ako, keď som v aute, no tak ako tá voda, ako, že padne na sklo a ona potom, ona by mala už dole, ale ono to ide dozadu.
Medzi víťaznými fotografiami sú aj také, ktoré zachytávajú bežný život v zahraničí. Bol to jeden z posledných dní, ktorý som v Dubrovniku trávila, a tieto dve fotky vznikli na takej, povedzme, rozlúčkovej prechádzke mestom, kedy som naposledy chcela ako keby siaknúť tú atmosféru toho miesta. Bolo to v Karabachu, samozrejme, ale na hraniciach Karabachu. Ja som išiel akože smerom na Karabach, bol som v Arménsku a v celom Jerevane, keď sa budete prechádzať, tak všade vidíte 2800. Až neskôr som pochopil, že to znamená, že Jerevan má 2800 ročnú históriu. Ocenené fotografie postupujú do krajského a následne celoštátneho kola. Najlepšie z nich výstavia na festivale neprofesionálneho umenia Tvorba 2024. Do ďalšieho ročníka Trnavského objektívu sa môžete prihlásiť začiatkom budúceho roka. Samuel Rosinský, Mestská televízia Trnava. Pochádza z trnavskej lekárskej rodiny, no svoj profesijný život zasvetila epidemiológii. Julia Adamčíková, viac o nej v relácii Mám Trnavu rád. Záložné letiská, časové pásma, letecké katastrofy, polárna žiara či výroba lietadiel v Sietli. Aj to sú témy, ktoré otvoríme s pilotom Airbusov Tomášom Kulifajom v druhej časti Lietam v tom tiež. Na Slovensku už jazdia prvé policajné vozidlá s novým modrožltým dizajnom. Niektoré z nich môžete zahliadnúť aj v Trnavskom kraji. Je predpoklad, že budú odovzdané do budúcna aj ďalšie vozidlá, na ktoré si zatiaľ asi počkáme. V rámci Trnavského kraja nám odovzdali 9 vozidiel, z toho jedno zostalo v meste Trnava, jedno pôjde na obvodné oddelenie Cífer a ďalšie poputujú do okresov v rámci Trnavského kraja. Pri odovzdávaní vozidla v Cíferi sme boli aj my. V obci ho budú využívať 24 hodín denne, 7 dní v týždni. No určite, samozrejme, že sa teším. Došli konečne nové autá, takže konečne to bude oveľa čo lepšie, aj ten výkon služby, aj pohodlnejšie konečne. Takže spokojný som ja zatiaľ. Uvidíme, jak to bude vo výkone s ním. Obnovu zastaraného vozového parku chce ministerstvo vnútra stihnúť do 10 rokov a znížiť tak emisné zaťaženie. Od nového žltomodrého vizuálu si sľubuje lepšiu viditeľnosť a bezpečnosť na cestách. Je to výrazný posun, približujeme sa k štandardom naprieč Európou, kde tieto farby používajú. Reflexné vlastnosti na nových autách majú obe farby aj nápis Polícia. Na novom dizajne sme úzko spolupracovali s policajným zborom. Tak sú veľmi zaujímavé a veľmi vítam kroky ministerstva v tejto oblasti aj pre zlepšenie a modernizáciu polície. To je len dobre. No, je to dobrá kombinácia, tá modrá a žltá, a troška sa mi to podobá aj našim českým susedom, že sa to blíži tej farbe. Viete čo, osobne sa mi to nepáči. Nepáči sa mi to. To pôvodne to bolo normálnejšie. Neviem, prečo to museli zmeniť. No celkom pripomenú tie nemecké autá, tie už také modernejšie. Ale teda verím, že poslúžia aj našim policajtom, lebo myslím, že tie, ktoré použili doteraz, už boli aj také zastaralé. Tam myslím, že to bude zmena k lepšiemu. Súčasťou výbavy vozidiel je VRS svetelné a zvukové výstražné zariadenie s určením pre políciu Slovenskej republiky. Nový polep, žltomodrý vizuál, príprava na rádiostanicu, kamera za čelným sklom, zosilnené poťahy, opačné zapínanie bezpečnostného pásu vzadu, tmavé slnečné fólie, hasiaci prístroj. Rezort vnútra nakúpil 150 aut v sume takmer 3,5 milióna eur. Dodávať ich budú postupne na celé Slovensko. Michal Pažitný, Mestská televízia Trnava. Deti z celého Slovenska i zo zahraničia sa spojili, aby pracovali na školskom projekte Ornamentálna mapa Slovenska. Ich diela zachytáva výstava v Západoslovenskom múzeu. Myslím, že ornamenty, ale aj ostatné oblasti, napríklad spev, hudba, odev napríklad, sú veľmi dôležité, lebo to je krása. Hej? A je to súčasť kultúry. Práve ľudové umenie a práve naše ornamenty a kroje sú kreditnou značkou, ktorá nám otvára dvere všade vo svete. Program obohatil folklórny súbor Drienka zo základnej školy Angely Meriči v Trnave. Výstava sa nesie v duchu mladých tvorcov s akcentom na ich pohľad na slovenské tradície. To ich nadšenie oni zhmotnia v tom danom momente. Neanalizujú, že čo to predstavuje, alebo že je to minulosť, že je niečo staré, nové.
oni vnímajú ten okamih. Deti majú v sebe múdrosť, ktorú postupne strácame, postupne sa stávame univerzálnymi a deti majú niečo vzácne, my by sme sa od detí mali učiť. Zapojiť som sa rozhodla preto, lebo sa mi páčilo to tvorenie a vznikli z toho fakt krásne diela. Oni sú také, vždy tam nájdeš aj nejaký vzor, ktorý tam väčšinou nikto nevidí a vieš tam nájsť rôzne vzory. Mne sa to proste páči kvôli tomu, lebo je to proste pekné a kvetinované. Do projektu sa zapojili aj deti z ďalekej Ázie. K tradíciám sa dostali v škole alebo popri práci v krúžkoch. V Ázii je napríklad iný pohľad na umenie ako tu v Európe, alebo v rôznych krajinách je rôzny, ale napríklad v Ázii je pohľad, kde oni vyzdvihujú nedokonalosť umenia. Je to náš ornament, ale poňatý práve tým ázijským nádychom. Výstavu si môžete pozrieť v Západoslovenskom múzeu do 30. júna. Barbora Okálová a Samuel Rosinský, Mestská televízia Trnava. Po dvoch vonkajších zápasoch, ktoré priniesli remízu v Žiline a prehru v Banskej Bystrici, nastúpili Spartakovci na domácom trávniku proti lídrovi tabuľky z Dunajskej Stredy. Hostí hrajúcich o titul prišlo podporiť približne 600 fanúšikov, no zahambiť sa tradične nedali ani Trnavčania, ktorí si pripravili úvodné choreo s pripomienkou storočnice. Futbalisti Spartaka Trnava od úvodu hýrili aktivitou, no vážnejšiu šancu si nevypracovali. V 22. minúte zaujalo vzájomné zranenie Čurmu a Blackmana pri bežeckom súboji. Podľa prvotných informácií sa pre domáceho obrancu sezóna skončila. V prvej minúte nadstaveného času zahrávali domáci štandardku so šťastným koncom, keď sa na dvakrát zblízka presadil Tajvo. Na začiatku druhého polčasu sa pri strele Procházku vyznamenal Petráš. V 59. minúte ale z ničoho nič po rýchlom protiútoku vyrovnal Anzovana. Zvyšok zápasu sa niesol v pokojnom duchu bez výraznejších príležitostí na zmenu stavu. A tak Spartak Trnava pred viac ako 5000 divákmi remizoval s Dunajskou Stredou 1-1. Dostali sme sa do vedenia, ale druhý polčas si myslím, že trošku sme sa tak zatiahli a nechali sme ich rozvinúť nejaké akcie. A nakoniec po jednej akcii kvázi dali gól, takže 1-1, OK, bod, spokojne berieme. Keď poviem otvorene, že sme prespali prvý polčas, tak sa nikto nenahneval, lebo sme si nevytvorili asi v prvom polčase žiadnu šancu a cez polčas sme si povedali, že to musíme zlomiť a myslím si, že druhý polčas bol asi taký, aký sme chceli. My bereme bod jednoznačne hlavne po tej našej reakcii na prvý polčas. Prvý polčas bol Spartak lepší, rýchlejší, agresívnejší, nepríjemný a my sme trošku boli paralizovaní. Od tej 60. potom ten zápas bol trochu iný, tá hra sa vyrovnala v poli a v podstate už ani jedno mužstvo nemalo dostatočnú kvalitu vpredu na to, aby ten zápas rozhodlo, bolo veľa súbojov a nakoniec to skončilo remízou. Najbližšie Trnavčania hostia na domácom štadióne vo finále Slovnaft Cupu Slovan Bratislava v pondelok 1. mája o 15. hodine.